chceš schudnúť, v tomto videu ti poviem tú úplne najdôležitejšiu vec, ktorú potrebuješ urobiť na to, aby sa ti to podarilo. Hlavne, pokiaľ chceš schudnúť funkčne. To znamená, že schudneš a už si tú novú váhu udržíš nastálo. Hej, pre ženy to platí aj v prípade, že budú tehotné a potom sa automaticky tá váha po pôrode proste nastaví do toho svojho optima. A tá najdôležitejšia vec je uvedomenie si a potom prípadne aj správne nastavenie toho svojho prečo. Prečo vlastne chceš schudnúť? Pretože pokiaľ to tvoje prečo vychádza z toho, že ty chceš nejako vyzerať, čo inak ja úplne tomu rozumiem, lebo naša spoločnosť si veľakrát spája štíhlosť s hodnotou človeka. Je to tak v podvedomí také, že čím sú ľudia štíhlejší, čím majú lepšiu postavu, tak tým sú hodnotnejší. Hodnotia sa páry, ako k sebe ladia, aj pracovné pozície a tak ďalej. Čo je taká blbosť. Hodnota človeka vychádza z jeho vnútra, z toho, akým je človekom, aký je pokojný, aký je láskavý. Hodnota človeka nemá nič spoločné s tým, akú má hmotnosť. Lenže pokiaľ je toto tvoje prečo, že ty chceš nejako vyzerať, tak s najväčšou pravdepodobnosťou budú pre teba veľmi lákavé aj sa uchyliš takým rôznym rýchlym technikám, že urob toto, 7 krokov k, také proste veľmi lákavé, sľubujúce rýchle výsledky, príliš intenzívne, neudržateľné. Pokiaľ ale naopak, tvoje prečo sa stane, že ja sa chcem cítiť v svojom tele dobre, ja chcem byť zdravá, živá, plná energie a vitálna do vysokého veku, tak zrazu úplne logicky dokážeš na prvý pohľad odhadnúť, že aha, toto je blbosť, veď to nie je zdravé. Čiže na tom tvojom prečo mega záleží. Nehovoriac o tom, že už aj keď si vyberieš tú svoju techniku, alebo ten svoj nástroj, zmenu svojho životného štýlu, tak pokiaľ tam budeš mať len ten výzor a to, že chceš nejako vyzerať v plavkách napríklad, tak v zime ťa to až tak trápiť nebude napríklad. Alebo si povieš, že nevadí. Keď tam budeš mať to vedomie, že tieto moje malé každodenné rozhodnutia rozhodujú o tom, či ja sa budem o 20 rokov alebo o 50 rokov vládať hrať s deťmi, vládať tancovať, chodiť, či vôbec budem môcť napríklad mozog je úžasne s tým súvisí, či budem mať mentálnu čistotu a zdravie, tak ak tam máš takéto prečo, tak zrazu to je ľahké si vybrať to nové, to správne. Ešte by som ti tu možno chcela len povedať takú myšlienku, že váha a zdravie, tam je úzke prepojenie. Váha a hodnota nie je. Váha a hodnota človeka, ale váha a zdravotný stav, tam sú veľmi úzke korelácie. Napríklad obvod pása u žien, pokiaľ je menšie ako 68, tak riziko rôznych civilizačných ochorení je násobne nižšie, ako pokiaľ je nad 83. Ďalší meraný ukazovateľ veľmi často v štúdiách býva pomer obvodu pásu k obvodu bokov. Ideálne je, ak je menšie ako 0,8 u žien. Tie čísla u mužov sú trošku iné a neviem ich na spamäť, ale koho by to zaujímalo, tak mi napíš do komentára a ja ti odpoviem na to, dohľadám to. Čiže tá váha je veľmi dôležitý ukazovateľ zdravia. A hlavne zdravia do dlhovekosti. V momente ti tu len prezradím takú jednu možno ešte pikošku, že prečo tomu tak je. Vieš, čo je tvoj najväčší endokrinný orgán? Málo kto, asi nikto mi ešte toto neodpovedal správne. Je to podkožný tuk. Kto má príliš veľa podkožného tuku, tak ten tuk vytvára príliš veľa leptínu, čo je hormón. V ideálnom prípade je to hormón sítosti, to znamená, že nám signalizuje, že máme dosť. Ale keď je ho príliš veľa, tak bunky sa stanú rezistentné. To znamená, že už ho vôbec nepočujú a tí ľudia nemajú nikdy dosť. To nemá nič spoločné s pevnou vôľou, s sebaovládaním a tak ďalej. Tam je proste veľká hormonálna nerovnováha. Nehovoriac o tom, že
vysoké percento, alebo je teda veľmi vysoká korelácia s inzulínovou rezistenciou. Tam už iba krôčik k rozvoju cukrovky, rôznych kardiovaskulárnych ochorení a tak ďalej a tak ďalej. Čiže váha a množstvo podkožného tuku sú dôležité. Ale nie sú dôležité preto, aby si nejako vyzerala. To je len bonus. To proste príde samo, lebo ako inak. Sú dôležité preto, aby si bola zdravá, aby si mohla to svoje telo používať, aby si vládala robiť veci, ktoré miluješ, aby ti fungovalo. Ak toto s tebou súznie, ak ti to dáva zmysel, tak si určite prečítaj môj blog. Tam nájdeš také prvé informácie o tom, že prečo to telo vlastne nechudne, lebo ono nikdy není tvoj nepriateľ. Ono robí presne to, čo za podmienok, ktoré mu vytváraš, dokáže udržať ťa pri živote. Vždy sa ťa snaží udržať pri živote. Čiže pozri si blog a potom ťa pozývam veľmi vrelo na webinár, ktorého súčasťou je e-book. Webinár je funkčné schudnutie, čiže schudnem a raz a navždy. A tam si prejdeme 3 konkrétne kroky, ktoré je pomaly a postupne dôležité urobiť, aby to telo sa samo začalo ladiť na tú optimálnu hmotnosť. Takže tak.